Takže vlastne tuto máme možnosť vidieť návrh novej pešej zóny v Trnave. Je tu viacero panelov, na ktorých sú vystavené nové prvky. Je tu vlastne vystavený mobiliár, sú tu vystavené umelecké diela, je tu vystavená zeleň, je tu vystavená vizualizácia pešej zóny. Sú tu konkrétne prvky, čo sa týka mobiliáru. Je tu vlastne vystavená lavička bez operadla s operadlom, je tu stoja na bicykle mreža pod stromy, takisto sú tu vystavené informačné panely presklené, odpadkový kôš. Čo sa týka umeleckých diel, máme tu vlastne vystavený model historického jadra, vlajkoslavu s erbami partnerských miest a mestský erb v dlažbe. Takisto, čo sa týka zelene, sú tu vystavené konkrétne kultivary, ktoré by mali byť použité na pešej zóne. Jedná sa konkrétne o jaseň a okrasnú hrušku. Ďalej potom sú tu vystavené jednotlivé fontány, ktoré majú byť použité na pešej zóne. Konkrétne sa jedná o 4 fontány. Jedna fontána, tá sa nazýva chodníková fontána, tá by mala byť realizovaná pri objekte radnice. Ďalšia fontána, tzv. S vodným stĺpcom, tá by mala byť realizovaná pri objekte špitálika a potom sú to 2 picie fontány. Jedna bude realizovaná na začiatku pešej zóny pri Trojičnom námestí a tá ďalšia bude s nasvietenou hladinou pod zemou a tá bude realizovaná zhruba pred objektom Baťu. Pešia zóna vlastne bola projektovaná od začiatku tohto roka. Predpokladaný náklad pešej zóny je bez umeleckých diel 101 miliónov slovenských korún v starých peniazoch. Čo sa týka umeleckých diel, cca okolo 6 miliónov slovenských korún, to znamená spolu nejakých 107 miliónov slovenských korún, to znamená okolo 3,5 milióna eur.